chodím tu so psom každý deň a dneska zhodou okolností je tu tento Pride Festival. A čo chcem povedať je, že dlho som nebol po kope toľko mieromilovných ľudí ako dneska práve tu na tom námestí. Všetko mladí, zlatí ľudia. Láska je iba jedna. A toto by Ježiš Kristus naozaj neriešil. Čiže ja predpokladám a dúfam, že tá legislatíva prejde na Slovensku. Bude to Pyrovo víťazstvo, za tieto vládne konštalácie to asi nepôjde. Ale hovorím, my ako národ zadubených Slovákov zase budeme poslední v niečom. A ja týmto ľuďom fandím. A prajem všetko dobre. Ideme domov, vláda robí plnenú papriku. Možno o tretie sa zúčastníme pochodu za rodinu. A predpokladám, že tam bude taká istá atmosféra a rieši tieto dve ideológie.